Uvedomuješ si, čo spôsobuješ deťom? Nie sme v roku 1950. Ľudia už vedia o škodlivosti fajčenia. Ak nejaké dieťa uvidím fajčiť, rozhodne mu v tom zabraním. A ten dym? Ten nespôsobuje nič? Chudence deti to musia čúchať. Ja zasa musím čúchať chudence deti. No, nesmieš sa na mňa hnevať, ale ja toto musím nahlásiť. To skrátka svedomie mi inak nedá. Len smelo do toho, pani súdružka. Anton toto toleruje? Nie. Preto to robím tajne. Ale zvláštne, že si to nikdy nevšimol. Muži si nevšimajú nič, čo sa ich netýka. Majú príliš lineárne vnímanie sveta. Tak. Ženy na druhej strane vidia veci. Niekto tu chce vládnuť svojmu vlastnému cirkusu však? Ja neviem, o čom hovoríš. Aj predo mnou nemusíš klamať, ja to na tebe vidím. Hlavne na nostrách. Sú príliš ambiciózne. To bude tým dymom. Nie dymu bez ohňa. Pri odchode zavri dvere, je tu prievan.